máme za sebou prvý prípravný zápas proti Mladej Boleslavi. Ako by si zhodnotil to stretnutie? Tak musím povedať, že tento zápas nám ukázal veľmi veľa negatívnych vecí. Myslím si, že prvý polčas sme boli jasne pod tlakom a boli sme jasne slabším tímom a dobre sme takúto facku dostali a vedeli sme, že máme stále čo zlepšovať, takže ten zápas hodnotím veľmi kladne a naopak ten druhý polčas už bol v našej réžii, mali sme tam veľa šancí, tak ako super v prvom polčase, takže možno by tomu zápasu viac svedčala remíza, ale hovorím, no ten prvý polčas nám ukázal veľmi veľa a verím, že sa poučíme z tohto zápasu. Čím nás super v tom prvom polčase zaskočil? Myslím si, že nás zaskočil hlavne tým, že presoval a hral v štýle 4-4-2 a na to sme neboli vlastne absolútne zvyknutí a možno nám chýbala aj trošku lepšia ponuková činnosť a neboli sme zvyknutí na tú prírodnú trávu, ale vyhovárať sa nemáme prečo, taká istá bola pre supera a hovorím, ten prvý polčas neboli sme možno dostatočne koncentrovaní, mali sme ťažké nohy, chýbala nám tam proste kvalita a takýmto výkonom sa nemôžeme ďalej prezentovať. Bol si v druhom počase aj blízko ku gólu, ako si ty videl túto situáciu? Tak vlastne bol tam súboj viacerých hráčov, myslím si, že tam zrazili aj naši a vykotúrali mi loptu a vystrelil som, myslím, že to superov hráč tečoval a škoda, že to neskončilo v bráne, aj bol to Angličák a či to bol gól alebo nebol gól, to neviem.